No a toto video bude o kulplastelíne a ten obal vyzerá nejak takto. A už som to namočila, pretože tá plastelína je aj farebná. Môžete vidieť aj túto guličku farebnú, pretože meniacej farby je a musíme ju namočiť do vody a potom si ešte dačo o nej povieme. A ak by ste chceli vedieť viac o tej plastelíne, tak mi napíšte do komentáru, kde som ju kúpila, alebo od ako som ju dostala. A keby ste chceli, môžem natočiť aj druhé video s plastelínou. A tak musím ísť k umývadlu, tak pa pa! Takže ja už som pri drese, počkať, pretože tu je hrozné svetlo, ja pôjdem sem. Bolo tam hrozné svetlo, tak... No a ideme k umývadlu, prepáčte, iba sa mi vybíja baterka na kamere. No tak sa to položíme. Tak tu je umývadlo. Tak a ja tam nebudem vidno. Tak ideme namočiť túto cool plastelínu. A bude rúžovej farby. Vidíte, pozrite na to, že je takejto a bude takejto túto. Jaj, upálila som sa. Prečo sa mi to stáva? Nikto netuší, jaj. No. Tak. A teraz je takejto rúžovej farby. Ešte, a bola takejto farby, ale je takejto. No a... V pohode. Ja mi dres tu mám. No a mám toto. Ja to plátno. Tak a máme to tam. Ja si utrem ešte ruky a zatiaľ tu stráž. No ja už som si utrela tie ruky teda. Počkovej, mám ešte troška. No ale to nevadí. A my si zobereme a ideme do kuchyne. No, do obývačky. Pardon. Tak a ak by ste chceli ďalšie video s kúplastelínou alebo nejaké nové video, tak sa mi kľudne ozvíte. Tak zatiaľ... Ahoj, a inak, keby ste chceli video aj s túto, s mojou maličkou mačičkou, túto tu, ktorá si lízla labku, tak môžete mi napísať dole do komentáru, či by ste chceli nejaké video s mojim kocúrom, alebo mačičkou, alebo s mojou jašteričkou, tak kľudne mi napíšte dole do komentáru, či by ste chceli ďalšie video, pardon, že to opakujem, ale aby ste si to zapamätali. A budem veľmi rada na odber. Tak, čaute! Ešte maličku mačičku vám ukážem. Ukáž sa. Povedala ahojte. Pozri sa sem do kamery. Nechce sa. Tak.